Hajtkovič rytmus, nič iné iba pravda, 2006 Petr Žalka Piešťany, hip-hop moje srdce, tvoj tatko. Prečo sa dejú veci, ktoré mi jebú mozgy ako pridrbané reči? Prečo ma nikto nepresvedčí, že sa choré srdce nedá liečiť? Prečo sa dorežeš len ty na svojom vlastnom meči? Prečo si politici do papule jebú love? Nakradli svojim mamám, nerozdali nič chudobe. Prečo sa pekné baby jebú mladé? Staré kokoty fajča za penáze na západe. Prečo sa ľudia stále zaujímajú, čo je v mojej zahrade? Jebú si mŕtve mami, sami majú chýba badej. Prečo niektorí moji kamoši strácajú nádej? Fetujú celý život, je mi ľúto vašej duše mladej. Prečo mi pojáci tak veľa závidia? Nikdy nedosáhnu to, čo ja, toto oni nevidia. Prečo Jerry a Žeňo museli tak mladí odísť? Prečo sa ze životom nečakane musíš rozísť? Prečo je ľudský osud taký nevyspytateľný? Prečo ťa dojebe, aj keď si svojmu pánu verný? Prečo na vojny stále doplacajú neviny? Prečo tie politické kurvy žijú bez viny? Prečo moralisti rozoberajú, prečo hreším? Fačili ste môj kokot, to vás asi nepoteším. Prečo je láska bolesť, prečo ma tak stále bolí? Prečo mi moje srdce odpúšťať ju nedovolí? Prečo? Tak prečo? Hajtkovič rytmus, tvoj tatko. Prečo sa deti hrajú a dospelí vojny stroja? Prečo som postavený v prvej línii do boja? Svet bez otázok ako paranoja. Pýtam sa celý život, moje zmysly sa neboja. Prečo chcú zrazu reperi robiť veci ako ja? Prečo je odpovedí málo, v ktorých slabé argumenty stoja? Prečo sa ako kokot pýtam dokola a znova? Možno odpoveď ti dá doslova aj táto sloha. Prečo? Pýtam sa do nemoty ako keco. Tak prečo? Na to ti neodpovíš žiadnou rečou. Tak prečo? Prečo sa cítiš niekedy tak ako staré rozebané lečo? Tak prečo? Život je vreco plné ostrých smečov. Prežiješ pokojne len vtedy, keď si vyrovnaný sám nad vecou. Prečo chcú reperi byť zrazu v médiách? Chcete mať úspech ako my, topíte sa v mojich sperách.